Dnešná epizóda bude naozaj výnimočná, pretože máme výnimočného pána domáceho, máme tu aj výnimočný prípitok, ktorý Martin vysvetlíš a budeme mať aj výnimočnú tému. Áno, budú to včielky samozrejme a záhrada pre ne. Ja by som bol najradšej, keby som pri tomto dome ani nepotreboval kosačku. Ja si myslím, že toto bude zmysluplná premena. Aj pre teba. Veľmi sa teším. Nová záhrada v nedeľu o 15:40 na Jojke.